Okrem toho, že sme príbeh Crashovej trilógie ignorovali v Crash Team Racing... Keďže Naughty Dog chcelo zabiť sériu Crasha, keďže už na ňom nemali ďalej pracovať, čo sa im našťastie nepodarilo, to dokázali až iné štúdia o pár rokov neskôr, tak Sony pokračuje v milkovaní tohto brandu a vývoj hry sa posúva britskej firme Eurocom. Nečudujem sa, že v roku 2012 zbankrotovali, keď sa o 4 roky neskôr v tejto krajine riešil Brexit, radšej sa mali volať... Libracom, alebo asi radšej nie. Cortex Strikes Back, druhý diel, bol doktor Embryo na strane Crasha. Nechcel, aby Cortex ovládol svet. Z neznámeho dôvodu tu ale vidíme Embrya na strane Cortexa spolu s touto gorilou, ktorá sa volá Rillaru a ktorá sa objaví len v tomto spin-offe a potom až v Nitro Fueled a aj toho museli prerábať, pretože sa fanúšikom moc nepozdával a vyzeral ako jeden slovenský herec po menšej operácii. Tento hybrid gorily a kengury bol počas vývoja hry nazývaný Kangarilla. Záverečné titulky v japonskej lokalizácii nám odhalujú skutočnosť, že jeho genetický kód pochádza z Reaperu, čo nie je úplná blbosť, pretože tento maniak je takisto zmutovaná kengura. Okrem Dingodila, ktorý vznikol spojením génov psa Dinga a krokodíla, je Rillaru jediným hybridom v sérii, samozrejme pred vydaním Mind Over Mutants. Spomínaný Dingodile spolu s Tiny Tigerom tiež menia strany a zrazu sú zastrešení maskou Aku Aku. To nič. Napriek všetkým týmto nedostatkom mám na túto hru veľmi krásne spomienky. Tie po obede na prázdninách u babky v Pezinku, kedy som túto hru hrával s bratom, bratrancami a sesternicami, boli magické. A tá hudba? Tá ma vie do tých časov vrátiť najviac. Kým sa Lavolpe vráti späť do súčasnosti, tak vám porozprávam o úcte k dielam Naughty Dogu, ktorú Eurocom v tejto party hre prejavilo svojimi dizajnami levelov. Obzvlášť level Space Bash je témou podobný futuristickým levelom z Crash Bandicoot Warped alebo Kek Kaboom, ktorý svoju inšpiráciu čerpá z levelov, kde Crasha vyplieskali siamské dvojčatá. Plus je tam niekoľko ďalších referencií. Spomínaná hudba, respektíve určité tóny hudby sú použité priamo z Crasha 3. A čo sa týka hudby v japonskej verzii, je to jeden level, kde sa táto hudba ako si nehodí. Medzi skalnými fanúšikmi Crashovho lóru panuje názor, a ja sa s týmto názorom plne stotožňujem, a tým je, že toto je najťažšia hra na 100% prejdenie. Bude to zrejme tým, keďže kompletné prejdenie hry nevyžaduje 100, ale rovno 200%. A môžem vám povedať, len samotný prechod hrou bol, čo si pamätám, extrémny challenge. Zás a znova tu máme diferenciu v japonskej verzii oproti americkej a európskej. Okrem klasickej voľby 8 postav, tu pomocou cheatu môžete hrať aj za 9. postavičku. A ňou je už snáď ikonický Fake Crash, ale opäť len u našich kamarátov z Japonska. Postavička, ktorú sme mali možnosť prvý raz vidieť v Crash World ako tancujúci easter egg. Na záver videa by som chcel poďakovať svojmu hostovi PJS. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem Lavolpe za príležitosť pri dabovaní tohto videa, ktorého kanál si určite pozrite. Ak sa vám tieto fakty páčili, dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu.